Ahoj, tu je editujúca Lúc. Akurát pripravujem videjko o tom, čo sa deje s Arianou Grande a práve dnes o polnoci vyjadrila stanovisko, v ktorom hovorí, že kvôli veľkej verejnej pozornosti a od tlaku na jej vzhľad od spoločnosti sa po skončení turné Eternal Sunshine úplne stiahne z verejného života. Ak ťa zaujíma viac o tom, čo sa deje s Arianou Grande, ako ten tlak vyzeral, čo vlastne ľudia riešili, tak pokračuj v pozeraní tohto videa. Posledné mesiace sa pod takmer každou fotkou alebo videom s Arianou Grande opakuje jedna konkrétna otázka. Je Ariana v poriadku? A podľa mňa je dôležité pomenovať slona v miestnosti, pretože momentálne sa celý internet bojí o Arianu Grande. A dôvodom je jej vzhľad. Ahoj, ja som Lúc a v dnešnom videu sa pozrieme na to, čo sa deje s Arianou Grande, nakoľko je to podľa mňa o čosi komplexnejší príbeh, než sa môže na prvý pohľad zdať. Prvé väčšie obavy sa objavili už počas prestúr k filmu Wicked, kde si ľudia všimli, že Ariana Grande výrazne schudla. Nebolo to ale úplne len o jej postave, ľudia si totiž všimli, že Ariana Grande prešla akoby takou celkovou výraznou zmenou. Zmenil sa napríklad aj jej hlas a spôsob, akým rozprávala. Yeah, of course. Yeah. Of course, like with the Thank You Next hook, that's like one of my favorite stories is First of all, I don't know if you remember, but we finally locked eyes during Katy Perry's Roar. Yes. Do you remember that? And then Zmenila sa jej gestikulácia a celé to pôsobilo, že jednoducho si prešla obrovskou zmenou. Čoraz častejšie sa preto začala objavovať otázka, je Ariana v poriadku? Na stále silnejúce komentáre na jej vzhľad a premenu zareagovala Ariana Grande tak, že natočila video na sociálne siete, kde žiada ľudí, aby nekomentovali jej telo, pretože v momentálnom tele, aké má, sa cíti asi najlepšie a najzdravšie, aká kedy bola. Telo, ktoré označovali ľudia na internete za zdravšie, teda telo, ktoré mala akoby v minulosti, tak vraví, že to bolo jej obdobie, kedy sa cítila veľmi zle. Zároveň pripomenula, že nikdy cez internet nevieme na 100% určiť, čo sa deje tomu druhému človeku za obrazovkou v živote a preto by sme nemali komentovať cudzie tela. Po tomto vyjadrení sa diskusia na určitý čas upokojila. Ľudia si zobrali vlastne k srdcu to, čo hovorí Ariana, ale na druhej strane aj prešiel určitý čas a je nejakým spôsobom aj prirodzené, že herci sa môžu kvôli konkrétnej role aj meniť fyzicky a taktiež sa niekedy tak hlbšie ponárajú do tej postavy. Lenže potom prišlo turné The Eternal Sunshine. Práve videá a fotky z koncertov odštartovali ďalšiu a silnejšiu vlnu komentárov, pretože pod príspevkami pribudali tisícky komentárov, ktoré vyjadrovali, že majú o Arianu strach. Išlo o reakciu na jej znova o niečo výraznejšie zmenený vzhľad, nakoľko ľuďom na internete sa zdalo, že Ariana je opäť menšia. Na Reddite vznikli aj celé diskusné vlákna, v ktorých sa fanúšikovia snažia pochopiť, čo sa deje. Objavujú sa aj špekulácie o možných zdravotných problémoch, ale aj príspevky od ľudí s vlastnou skúsenosťou s poruchami príjmu potravy, ktorí hovoria, že ich súčasný mediálny obraz Ariany môže byť pre nich náročný alebo dokonca triggerujúci. Časť fanúšikov zároveň upozorňuje, že ich neznepokojuje len jej výrazná zmena vhľadu, ale aj spôsob jej vystupovania na momentálnom túr. V porovnaní s predchádzajúcimi turné totiž pôsobí pokojnejšie a celé to túr obsahuje menej fyzicky náročnej choreografie a Ariana na pódiu pôsobí menej energicky. Objavujú sa aj komentáre, ktoré poukazujú na jej správanie, prirovnávajú ho k rizikovému správaniu, ktoré je podobné u ľudí s poruchami príjmu potravy. Je totiž ale veľmi dôležité povedať, že nie sú žiadne potvrdené informácie o zdravotnom stave Ariany Grande, že by mala takúto poruchu. Sú to iba teda domnienky a dohady ľudí na internete. Obavy sú ešte silnejšie aj preto, že mnoho ľudí si spomenulo aj na jej minulosť, teda konkrétne, že v minulosti mala svoju vlastnú Tumblr stránku, kde pridávala rôzny rizikový obsah, ktorý by sme dnes mohli prirovnať napríklad k nejakému skinny talku alebo prona blogom. Preto práve mnohí hovoria, že ich obavy nevznikli zo dňa na deň, ale nejaký podobný vzorec alebo podobné správanie už sa vyskytlo aj v minulosti. A často spomínajú ešte jednu vec. Ariana má za sebou históriu toho, že sa veľmi intenzívne ponára do postav, ktoré ďalej zosobňuje. Sama viackrát hovorila o tom, sa potrebuje pripravovať na nejakú rolu a dlhodobo tú postavu hrá, tak ju to potom často ovplyvňuje mimo kamier. Fanúšikovia preto často porovnávajú aj jednotlivé obdobia jej života. Napríklad, keď hrala Cat Valentine vo Victorious, postupne preberala jej vysoký hlas, spôsob rozprávania aj takú detskú hravú energiu, ktorú môžeme vidieť pri tejto postave. Cat? what? Baby, nobody wants to eat sunflower seeds that have been tap danced on the floor.
keď prišla éra Dangerous Woman alebo Thank You Next, pôsobila sebavedomejšie, mala úplne inú energiu aj vystupovanie, bola jednoducho bad girl. Dnes po rokoch strávených nakrúcaním filmu Wicked veľa ľudí hovorí, že opäť vidia výraznú zmenu. A práve tu sa začína celá diskusia lámať. Na jednej strane je tu skupina ľudí, ktorí tvrdia, že Ariana Grande sa nám doslova stráca pred očami a nejde o žiaden body shaming ani kritiku, ale vyjadrujú úprimnú obavu, pretože vidia, ako výrazne sa za posledné mesiace zmenila. A na druhej strane tu máme ľudí, ktorí hovoria, že bez ohľadu na úmysel ide stále o verejné komentovanie tela, nás do toho naozaj nič nie je, že nikto z nás nepozná jej zdravotný stav a takéto verejné komentovanie a vytváranie z toho obrovskej diskusie a témy môže konkrétnemu človeku ešte viac ublížiť. Nemáme vlastne ani právo určovať nejaké online diagnózy na základe pár videí alebo fotiek. Na jednej strane úplne chápem ľudí, ktorí hovoria, že nemali by sme absolútne komentovať cudzie tela na internete, pretože body shaming a celkovo internet vie byť veľmi kruté miesto a podobné komentovanie sa môže ľudí veľmi dotknúť a môže mať väčšie následky, ako si možno myslíme. Na druhej strane si však myslím, že zatvárať oči pred extrémnou štíhlosťou a správaním, ktoré môže naznačovať vážny problém, tiež nie je úplne riešením. Pretože úplne hypoteticky, ak človek má poruchu príjmu potravy, tak také bezhraničné oslovovanie jeho vzhľadu a zatváranie očí pred rizikovým správaním ho práve môže utvrdiť v tom, že to, čo robí, je správne, že je na dobrej ceste a práve naopak ešte podporí v tom rizikovom správaní. A možno práve preto je celá táto téma komplikovanejšia, než sa na prvý pohľad zdá. Myslím si, že internet je veľmi dobrý v jednej veci a to, že si vie veľmi rýchlo všimnúť, že sa s niekým možno niečo deje. Stačí možno nejaká jedna fotka, nejaké jedno video a odrazu máme záplavu komentárov, čo sa to deje, ako to je, prečo tento človek vyzerá inak, prečo sa tento človek správa inak a vzniká kopec diskusí a rôznych analýz. Lenže internet má jednu zásadnú nevýhodu a to je to, že nikdy nevidí celý obraz. Vidí len fotografie, ktoré niekto zverejní, niekoľko minút z dvojhodinového koncertu, vidí nejaké krátke úryvky z rozhovorov a nevidí, čo sa deje, keď sa vypnú kamery, nevidí rozhovory s rodinou, priateľmi ani lekármi a nevidí človeka v každodennom živote. A práve preto je podľa mňa také ťažké povedať, čo je teda to správne, čo je v danej situácii správna reakcia. A nie je to pritom prvýkrát, čo internet rieši podobnú dilemu. Napríklad, keď Chadwick Boseman výrazne schudol, objavovali sa špekulácie aj posmešné komentáre o jeho vzhľade, až neskôr sa ukázalo, že počas celého obdobia tajne podstupoval liečbu rakoviny. Selena Gomez zase roky čelila komentárom o tom, že buď pribrala alebo schudla a až neskôr sa vlastne ukázalo, že jej hmotnosť výrazne ovplyvňuje ochorenie lupus a samotná liečba tohto ochorenia. Podobný prípad bol aj pri Bruceovi Willisovi, kde si fanúšikovia všímali, že v rozhovoroch pôsobí inak a ešte dávno predtým, než jeho rodina oznámila diagnózu demencie. Tieto príbehy však podľa mňa nehovoria, že internet by mal vždy mlčať, ale ani nehovoria, že by mal internet vždy hovoriť. Hovoria len to, že keď vzniká nejaká nová diskusia, je dôležité si uvedomiť, že nikdy nepoznáme celý kontext toho, čo sa deje na pozadí. Pretože čo je vlastne väčšia chyba? Vidieť problém tam, kde nakoniec žiadny nie je, alebo nevidieť problém tam, kde naozaj je? A úprimne myslím si, že na tieto otázky neexistuje úplne jednoduchá odpoveď. To však podľa mňa neznamená, že by sme o týchto témach nemali hovoriť vôbec, práve naopak, podľa mňa otvorené diskusie o poruchách príjmu potravy alebo o duševnom zdraví vo verejnom priestore a v bezpečnom prostredí a v bezpečnej akoby diskusii sú podľa mňa veľmi potrebné. Dôležité je však podľa mňa uvedomiť si tie hranice, čo ešte je bezpečné, citlivé a vhodné a čo už naopak je za tou hranicou. V podstate aj dobrý úmysel sa môže premeniť na niečo, čo ubližuje. A práve to aj robí internet. On dokáže upozorniť na problém, on dokáže otvoriť diskusiu, ale nedokáže už tej osobe pomôcť. Možno na otázku, je Ariana v poriadku, nikdy nebudeme poznať verejnú odpoveď. Vlastne Ariana nám to ani nedlží, pretože skutočná pomoc väčšinou neprichádza v komentároch, prichádza od ľudí, ktorí sú nám blízki. Ak je pre teba obsah o Ariane momentálne triggerujúci, alebo sám máš poruchu príjmu potravy, alebo máš jednoducho veľký tok myšlienok, ktoré nejakým spôsobom súvisia s tvojim telom a jedlom a zaplňajú tvoju myseľ natoľko, že ti zabraňujú v nejakom bežnom fungovaní a narúšajú ti nejakým spôsobom aj kvalitu tvojho života, tak sa určite neboj obrátiť na odbornú pomoc. Máme na Slovensku linku pomoci vyslovene zameranú na poruchy príjmu potravy a potom tu máme aj špecializovanú odbornú pomoc pre ľudí s týmto ochorením a všetky informácie nájdete
nájdeš na chudžiť.sk. Zaujíma ma veľmi, čo si o tejto téme myslíš ty, či je úplne v pohode vyjadriť obavu v komentároch, aj keď vlastne na tej druhej strane sú to cudzí ľudia, ktorých nepoznáme, alebo by sme vlastne za žiadnych okolností nemali nikdy komentovať cudzie tela. Daj mi vedieť, otváram diskusiu a ďakujem, že si sa dostala až ku koncu tohto videa a vidíme sa pri ďalšom.